Vzhľadom na to, že teda by tu vznikol nový spoločník zo strany ako partner v mestskej časti, zástupcovia sú tu, Igor Unger a Samo Polakovič, aby som im odozdal slovo, také úvodné slovo. Samo by mohol povedať, o čo nám v podstate išlo pri tomto a čo sme zhodnotili, by som povedal asi za posledný pôrok práce, jak sme sedeli nad týmto memorandom, nad spoluprácou a nad riešením celého územia. Nech sa páči. Moje meno je Samo Polakovič, ja sa pozorím. Takže len v krátkosti, pre potreby tohto zastupiteľstva, kde už sme pracovné rokovanie vlastne v tej dostave mali. Tým, že naše aktivity sú nejakým spôsobom domicilované tuto v Rusovciach, tak samozrejme sme mali nejakým spôsobom v rovnohľade aj tú plochu, ktorá je v zdravotnom stredisku. Prvne sme prišli s týmto návrhom, sme samozrejme si nejakým spôsobom analyzovali to územie z hľadiska funkčného a z hľadiska majetkového. Ten návrh, ktorý máte teraz v dispozícii, to je naša predstava o tom, ako túto plochu v centre Rusoviec zrevitalizovať v spolupráci s obcov. To znamená, podstata nášho návrhu je, že neprichádza žiadnym majetkovým prevodom nehnuteľného majetku na začiatku, ale po schválení určitého finálneho variantu, ktorý bude vytvorený v spolupráci s obcov, miestnym zastupiteľstvom a po jeho prerokovaní, tak ako už myslím, že obec začala riešiť túto lokalitu s občanmi, k akýmkoľvek majetkovým prevodom by prišlo až na koniec tohto projektu. Výhodou tohto spôsobu je to, že obec nejakým spôsobom má kontrolu nad realizáciou a nad využitím tejto plochy až do ukončenia projektu. To znamená, že nemôže prísť nejakým nepredvídaným zmenám zo strany nás ako investora, to už jedno takých dôvodov. A do určitej miery je táto spolupráca na tomto projekte týmto spôsobom nevyhnutná. Zase vzhľadom na to, že majetok obce tam tvorí len menej ako tretinu, ostatné plochy sú vo vlastníctve magistrátu, to znamená hlavného mesta Bratislavy. A pre potreby nášho zámeru je nutné v tej časti zmeniť územný plán, čo vyžaduje samozrejme súčinnosť obce. Takže preto sme sa rozhodli predložiť takýto návrh, ktorý skôr ako výsledný vizuál, čo väčšinou býva zvykom pri takýchto príležitostiach, ukazuje, že akým spôsobom, s akou následnosťou by sme chceli týmto projektom prejsť a kde sú pre obec nejaké kontrolné body alebo nejaké míľniky, kedy môže tento projekt ovplyvniť. Takže táto vec bola aj podstatou materiálov, ktoré dostali páni poslanci a pani poslankyne k dispozícii na pracovnom rokovaní a veci, ktoré by tu mali byť dnes schválené, to znamená zmluvy, ktoré súvisia s týmto projektom, sú z nášho pohľadu pre tento projekt podstatné a nevyhnutné. Takže toľko. Ďakujem.